Ale aj ten dešok má niečo do seba, aj keď výhľady nevidíme nič, ale za to príroda nám dáva krásne úkazy. Poďi, OK. Takže aspoň si užívame takúto zimnú scenériu. OK, hop. Poď ho, hop. Poďme, babi. Jok. Ja som našiel vo vačku čokoládu. A ideme takýmto grcáčikom zase. Ešte aj bicyklistom sú bicykle ťažké. Nie je to ešte babám, ktoré perfektne ťahajú tieto ťažké sane. Áno, ja kráčam vedľa saní. Toto nie je saňový závod. Toto je závod prechádzkový do prudkých kopcov. Ale aj tak Šediváčku Long je jedno z najlepších podujatí, kedy v živote chodím. Ak nie najlepšie. Hop, hop. Aj keď neviem, ako dopadne tento ročník, ale budúci rok chcem ísť zas. A keď aj sa zase pôjde tento grcák. Aj tak ho chcem ísť. Aj s babajzňami. A možno aj sám. No poď, hop. Ale poviem vám jednu pravdivú vec. Cyklisti na fatbajkoch, bežkári, to sú čistí blázni. Neviem si predstaviť, že na bežkách by som išiel do tohto kopca. Valíme to z kopca. Niečo medzi pršaním, snežením. Ide to strašne do očí, mám celé okuliare od toho zagňavené. Ale obehli sme 12 záprach do kopca. Čakaj, kobeček hore. A poďme, babi, ok. Hop. Momentálne sme na 23. kilometri, 2 hodiny 36 minút. 21 kilometrov nám zostáva. To znamená, že sme asi tak v polovici závodu. Toto si musím zväčšniť, lebo cez okuliar nevidím ani chuj. Ale musím niečo mať na očiach, lebo bez toho nevidím. 12 sme ušli. Celkom o dobrý kus. A začal mi zvoniť telefón tesne pred zákrutou. A volal mi Papa BG. Jeden chalanisko z Dakaru. A že sa potrebuje ubytovať. Tak som mu vysvetlil, že som v Čechách na takomto podujatí a úplne zostal bez slov. Tak som rýchlo volal domov, aby všetko nachystali. A musím sa venovať riadeniu, lebo teraz to začne byť veľmi rýchle. Ale aj napriek tomu, že padá nejaký mrznúci dážď a všetko je namrznuté na totálku, tak, že hodiny sú namrznuté. Tak si to mega užívame. Držte stopu, babi. Hop. Sadla na nás tma. Nikto pred nami, nikto za nami. Normálne máme pocit, že nejdeme na bivak, ale že ideme do neznáma. Hop, babi, hop! Krásne to odsýpa, babi sa veľmi snažia. Ja im pomáham, koľko to ide. Ale zatiaľ nemáme čelovku zapnutú. Väčšinu tréningov aj tak robíme po tme. Takže nám to vôbec neprekáža. Ale užívame si to, aj keď výhľad je niečo moc, kvôli tomu, že je nejaká inverzia, ale ideme ďalej. Snáď video zo stavania stanu, alebo teda z rozloženého bývaku, alebo niečo také. Hop! A to sú babi Ivana Sklenára a to sú jeho sane. A Ivan Sklenár je prosím pekne tu. Čelovka nachystaná, svetlo zatiaľ nepúšťame, rozopnutý, 2 vrstvy a našlapeme. Tým, že nám odišli hodiny, vypovedala batéria, nevieme kam ideme. Ale poďme Foxík, poďme Harley.
To je ono, Frej, zlatá Elina. Slúbil som vám, že ideme do misky. V bivaku si dáte, čo si zaslúžite. A poď, G. Poď, G. G. A oni idú. Idú ako bláznivé. A zaslúžia si to. Zaslúžia si byť na takomto podujatí. Ja ako mašér. A babi. Babi, čo majú natrénované. Woohoo! Rabu! Sme na bivaku. Najprv ideme obriadiť babi. A potom si môžeme rozložiť stán a tak ďalej. Babi majú slamu, takže dneska to pôjde. Ideme krmiť. Extrémne prežitie. Bear Grylls sa to nie je, ale babi majú svoje pohodlíčko. Sane sú zakotvené. Babi takisto. A ja za chvíľu takisto idem si dať guláš. A idem spať, aby som mal na zajtra energiu. No dawaj. To je chumaj. Krásne bivakové ránko. Psičky sa už krmia. Ja pomaly začnem baliť stan. Sane nám zasnežilo trošku. Hop. Asi som niekomu vošiel do záberu, to som nechcel. Takže pobaliť veci a za chvíľočku ideme. Za chvíľočku, za hodinku. Dobré ránko. Z pobývaku. Mali sme krásny štart. Babi na slovko poslúchali. Teraz máme 7:30 a 1 minútka. A už ho šibeme do kopca. Dnes nás čaká 34 km záverečná etapa. Len ako inak z najnižšieho bodu z lúky, opäť štart do kopca. Takže tak no. Asi vyjdeme aj na najvyšší bod. Zároveň odtiaľ sa zvezeme zase dolu na lúku a naspäť ku chate Kristína do cieľa. Ako nám zasnežilo včera a do rána, tak to robilo takúto krásnu scenériu. Aj na trati máme trošku viacej snehu a myslím, že desinku máme za sebou, neviem, cca by to aj mohlo byť. V rámci mašinku si neodpustím záber na sane. Detailný, že teda je to. Poď, Gigi. Pravo sa drž. Super, Maroš. A Paďok. Ani dnešné výhľady nie sú dojaké. Tým, že je zamožené, ale tá scenéria krásnych Orlických hor je neskutočná. Hop. Určite sa budeme celý rok tešiť na to, ako sa sem zase k roku vrátime. Dúfame, že všetko pôjde podľa plánu a že sa budeme môcť zúčastniť ďalšieho ročníka Šediváčkového. Hop!